Ešte Kubo. Áno, nedaj. Ale návrat, Kubo. Nevyhledla to. Netáčaj. Tam. Ešte Maťo, áno. Ber hore. Ešte Maťo. Nechod na zem, Alek. Vystup. Alek. Nechod na zem. Maťo, lekej. Zase prehráš súboj a vysereš sa na ňo. Tak veď chod návrat dozadu správ. Nechceme hrať iba dopredu. Kto bude za teba, budú ostatní brániť? Timo, poď do strany. Poď, tu poď. Máš, ešte. Bez faulu. Pomôž Timo, 12. Ty. Neurobi ťa, tak, ešte. Čo mi na toto povieš? Vidíte, čo urobil? Otočil sa a buchla mu niekde do hrude, namiesto toho, aby išiel do toho hlavou. Pozrite sa, čo je z toho. Jeden závar, lebo ho hlavičkou nedal preč. Kubo! Poďte hore! Alek, vytlačaj! Môžeš, Timo, poď, dopad. Tak, nevyleď, áno, tak. Ešte. Sám. Beru hore. Poď. Môžeš, Simon. Poď hore, vytlač! Môžeš. Ty bol pravá ruka. Môžeš, tlak, ešte. Nevadí, trúvaj. Dobre, kľude, postav. Pustím ho nahrať. Cez neho, vrchol. Poď! Poďte, vytlač to hore! Poď na polku! Môžeš, Maťo! Od stopera choď! Teraz môžeš! Roman, nemáš hráča? Môžeš! Tlak, sprav, Timo! Tlak! Tlak! Sám! Súvaj, Adam, súvaj! Nevyleď, Adam! On to dá národ. No lebo iba ľavou nohou ideš do toho! Daj to pravou hore! Piči dreváci nevie obiť s opačnou nohou do toho. Má nastavenú jednu nohu. Na tréningu chcem, aby ste robili dvomi nohami. To je toto presne. Kat! Do prvej! Simon, nemáš byť pri rohu! Simon, máš byť na 16 pri rohu, tam bola lopta obrazená tvoja. Dobre, daj hore, teda, keď nedá sa. Tlak, Roman, súvaj. Tak, Adam, drž si šírku. Tak, teraz ide. Teraz poď, nevyleď hlavne. Dobre, kľudne, postav.
Postav si to na stred. Ponúka strediaci. Kľudne. A druhá. Áno. A hneď, Adam, vyššie poď. Vyššie poď, Adamom hrať. Tak, jednej čiara. To je ono. Áno, ber hore. Čo je? Ale tréner, veď súboj normálny mu naletí na oné. Nebolo to to isté. Ideme sa grať, budeme tomu hádať. Padne ti. Timo, medzi. Tak. Zostup, Adam. Timo, hráča tam máš. Poď, Maťo, dostup! Tak. Neboj sa, Roman. Nepretlačí ťa, súboj. Máš, Maťo. Nie. Poď, Timo. Poď. Ťažko má. Kolmo. Poď, Peťo. Neboj sa ešte. Dostup, Adam. Dostup, tvrdo. Tak. Sám. Ber hore. Tomu do hráča zase chceme. Vidíte, že zbytočne, namiesto toho, aby si zobral hore, tak my chceme do hráča. Alek! Sám! Adam! Sa sústreď! Peťo! Si uhod Bohu, nesekaj do hráča naspäť. Na stred si ju postav samo. Vyhodnocuj. Alex, hraj, ber hore. Poď mu. Ber ho. Alex, zase aký prvý dotyk. Poď. Poď, ťažko ma, poď. Si rýchlejší. Áno, pred neho sa dostaň. Super. Dobre, nevadí, dopáč tam. Adam, daj si založiť. Nahráš im na gól. Ostaň tam, Simon. Môžeš, Simon, môžeš! Tak! Tlak tam! Ešte! Ty, Roman! A to ty! Máš, doberu dopredu! Ešte po Simon! Tak, do prvej! Roman, máš! Obohraj si to hľadne, pomocná! Po Simon! Rob dlhý dotyk, áno! Nevadí, dobre, hraj! Nechoď, Adam, nehodí už sem, nechoď sem. Môžeš, máš Timo, beru do stredu. Taký, Peťo, neboj sa, potlač. Adam, čúvaj. Neurobí jeden na Alex, križuj. Dobre, kľudne, háč tam. Timo, poď do stredu. Môžeš tam, kde je rozhodca, kľudne. Lebo sem ti odtiaľ nepríde, poď tam do stredu. Zakry, Maťo! Maťo! Nemôže pretlačiť, ešte! Poď, Adam, dopáč ho! Timo, pomôž mu ale, Timo, musíš aj brániť. Ale... Oni nechodia hlavou, ja to jebem. Kubo! Ešte raz nepôjdeš do hlavy, ideš dole, ti garantujem. Sa nebudem na toto pozerať. Alex, to vypočítaj. 3-krát vám tam zacentroval, 3-krát sa pozeráte, ako vám tam lopta letí. Poď, Timo, teraz skústi ma. Poď, Timo. Poď tam, poď do stredu teraz, zúž to. Môžeš, môžeš. Môžeš, Peťo. Ešte. Jaj. Dobre, Simon, ty. Dotlač, Roman. Môžeš, Adam, dotlač.
Dotlak 16. Nevyleď, Simon, nevyleď. Áno, ešte. Ešte máš. Poď, Roman, ty. Super. Poďme, Kári. No, poháňku, ja neviem, obidvaja si dám. Červený mám. Hej? Poďte. Dobre, Adam. Nie, neostrať. Poď, tlak, bez hlavu, dotkni, Simon. Áno, no vidíš, super. Hraj. Rozbehni, Simon, ťara. Poď. Zakry, Simon. Tim. Teraz dlhá. Zakry, Peťo. Kolmo, Timo ide. Rozbehni, Timo. Peťo, nie do hráča. Priestor iba. Áno, ešte, dotyk. Ešte, Roman, super. Super. Čiara. Poď, Timo, poď. Dobre, nevadí, dostaň tam. Ostaň tam. Alex, dostup, Alex, bližšie. Peťo, môže. Peťo ide. Do prvej. Ty, Adam, do prvej. Dotyk, Maťo. Dobre, Maťo. Neoháňaj sa. Faul ti zapískal. Dobrú štandardku postav. Pozor na obsah tam. Laco, poza niečo dá iba, medzi brankára a obranu. Rob teraz, Rob! Zakonči to! Tam lopta niekde. Tu, dotyk, tu! Kľudne zakry! Dobre. Peťo, zakončite to tam. Zase aká strata, vám sa lopta zadrhne. Poď vyššie, Adam. Sem, poď vyššie. Kuba, vyššie! Normálne Kubo, ako hrá na druhej strane odo mňa, on je v piči úplne. Keď tu ho neriadím, tak on je vymalovaný. Ako roh postav! Skáď! Hore! Láco! Rýchlejšie! Špido, bližšie, teraz do hry, Špido! Ponúka Láco hneď! Odpletnite si to! Dobre, Adam, dobre. Ver hore. Timo, Čiara, ponúka. Poď sem, ponúka, Timo. Zakry. Dobre, vytlač hore. Poďme vyššie, Kubo. Vybehnite. Môžeš, Simon, môžeš. Tak, teraz tlak, Roman. Tlak. No vidíš, máme zísť. Komo. Super, dobre. Super, Roman, dobre. Kľudne, Alex, kope. Timo, sprav šírku, Timo! Šírku sprav, Timo! Šírku sprav na kruh. Poď ďalej, Trojko! Adam, nie! Ešte, poďme, Iva! Kubo! Ty kde stojíš? Hraj! Víš, ak nedostupujeme hráča a Kubo tu stojí niekde. Alex, nevýleď! Áno, Roman, ešte! Máš? Peťo, máš? Peťo! Sám! Zase ho ťaha za dres. Kľudne,
postav! Kľudne postav! Laco, postav si to kľudne, rozohrajte si to. Šírka, Peťo! Hneď, hraj! Hraj až na Alexa, teda krížok. Dostup! To vidíš! Áno, veď! Laco, nech si zase niekde pretláčať loptu! Môžeš, Timo, môžeš! Áno, ešte, Roman! Adam, nie takto sa zase... Adam, veď sa toč do ihriska, nie zase si opačne, potom mu nevieš dať. Nebola výhoda, keď išlo do offsideu. Dozadu, tam na chvíľu hrať. Môže, teraz páč, neurobí ťa, páč, áno, dobre. Maťo, tlač, ťažko má, áno, stýte mu. Hraj. Áno, tam, nevadí, dobre, Timo, dobre. Ale dostupu, keď ide dostupu. Medzi Simon, tam má Maťo. Teraz dostup, super. Poď! Adam, poď do ňo! Teraz. Kľudne. Hraj s Alexom, hneď. Hraj s Alexom, hneď. A druhá strana. Prečo takto, Alex? Poď, Simon, poď, ťažko má, poď! Si pred ním. Áno, poď! Peťo, ľavá ruka, Peťo! Môžeš, Maťo! Môžeš, ťažko má! Ešte! Môžeš, Peťo! Kubo, dostupe! Super! Ver do stredu! Ja to nechápem, ty kokot, on ide zase pretlačať niekde do hráčov, chceme. Dobre, zakončené, dobre. Kľudne! Mám čas, postav! Áno, ber hore! Super! Druhá, Peťo! Áno, poď, Peťo! Poď! Ťažku ma, poď! Môžeš, Simon, môžeš! Timo, dostup teraz! Dostup! Môžeš, ty! Tlak! Tlak, Timo! Tlak, Timo! Tlak! Čúvaj, Adam. Samo, hop! Nie, tam nie, dobre. Roman, ty! Čúvaj, Adam, čúvaj! Teraz máš, Alex. Áno, tam ver hore, Laco. Dotyk! Tam! Obohraj si! Šírka, áno, ber hore! Ponuka! Kolmo! Peťo, rýchlejšie! Obohraj si, Zlato! A druhá strana, ponuka! Obohraj, druhá strana! Do prvej, nedaj, Subojada! A obohraj si s Alexom. Tak, druhá, hneď. Sám, sklepni si ju. Ani jeden, dobre. Rob, Simon, rob, neboj sa. Neboj sa. Prihrávka. Tak. Roman, musíš. Ešte máš, Maťo, máš. Áno, poď tam, Timo. Dobre, nevadí. Simon ide. Timo do stredu. Teraz si dá, máš. Super. Dobre, nenaháňaj. Ostaň. Do stredu viac, Timo. Timo, do stredu teraz. Máťo. Teraz Alex tlak. Super. Áno, kľudne pohraj. Kľudne, Kubo.
Pohraj! Pozri sa, on mu nahra na nohu, čo ti jebe? Kubo! Nahráš to červenému na nohu! Do prvej! Prebeh hráčov, Alex! Dobre, Alex, dobre teraz, dobre! Postav roh! Peťo, hore poď! Stať! Do prvej! Neuvidím niekoho sa uhnúť! Áno! Kubo, ale vidíš, čo je to? To je prihrávky v strede! Tým nahráš na nohu, majú útok, roh a gól! Ja Bohu! Není koniec! Pomeň! Hraj. Teraz Timo. Dobre, pohraj. Behovi, Roman. Tam! Behore, Timo, dobehni! Prihrál to, Maťo! Potom je odutý, keď nehrá. Minulý týždeň som videl, tam behal na stredačku odutý. Keď má hrať. Môžeš, Simon! Môžeš! Timo, do stredu viac teraz. To je to, že ostajeme na medziceste. Už tam mal byť Kezo a tam hral, už mal byť tam. Nenapádaj teraz, túni! Teraz môžeš, Timo. Teraz môžeš, super! Nieko, Simon, tam! Nieko tam! Môžeš mať tlak teraz! Toto je to, že on tlúše za ním. No tak neurobíš tlak na ňu, keď tlúšeš za ním. Áno, Roman. Čúvaj, Adam. Ešte! Poď naspäť, Olo. Rozkladajte rukami! Jeden, druhý, tretí, jedného hráča ste tam mali a zakončil medzi vami! Ste tam boli ako kuželky! To tam môžem aj pán Drákov postaviť! Láco! Ty im dáš loptu, že nahrajte! To ste posráci zase z koho? Máš, Timo, sám! Ber hore! Ber hore! Dlhý dotyk, ber! Opri sa! Jirak vyriešil, no? Ten chlapec tak vyriešil. Áno, Roman. Nebráni. Vymeňte sa, Timo. Vymeňte sa. Peťo! Peťo! Poď vyššie, Adam. Vyššie poď. Peťo, no. Alex, hoďte do stredu. Simon sám. Poď, Simon, ťažko má.
Tam, Tolman. Poď, Timo, poď. Áno. Rob. Timo, rozbeň. Obohraj. Áno. Áno. No vidíš. Šírka. Lekeň nenáša presne. Je ťažko, keď kvalita je. Zase pozri sa, on takto nejako ide nohou. Leo, rozsvíca. Dobre, Adam. Niktajte na zem. Áno, dotyk. Poď, Peťo, ešte. Dobre, poď, strieľaj! Počkaj, nechci strieľať, počkaj. Alex Prepelica, kde stojíš, veď do? Pozri, kde je medzera, veď tam poď! Koľko to je, tu budem musieť za chvíľu ovládať, čo ovládať, prísah. Dostup, Roman, dostup! Ale videl si, jak si dal ruky, nepustil si toho Romana k sebe. Ale to už je individuálna kvalita. Môžeš, Peťo, môžeš! Môžeš, Peťo, môžeš! Dobre, nevadí. Adam, nevie, čúvaj. Ty, Maťo, ty, Maťo. Teraz ideš, Adam. Kubo, kde máš hráča? Máš, Peťo, tlak. Vysvetli mi, čo Kubo tam išiel. On hádžal ten hráč a on príde. On príde pri ňo. Striedame! Kubo, poď! Vidí dole tam. Poď, Leo, tam vypejte, vybení tam. Branka, počkaj, strieľate. Pušte. Leo, obrancu hráš, ale? Poď do stredu. Do stredu poď. Zakry, Peťo, zakry. Áno. Kľudne, Samo. Vytlač hore. Dobre, vidíš, že sme pod tlakom, vytlač to aj hore. Čakaj. Čakaj. Čakaj, nech ti vyndú. Trojka, teda, nechaj ho vypoknú. Maťo, súboj. Ruky. Dobre, Alex, skús, kopaj. Poď, Timo, poď, nemá! Máš, ešte, súboj, Maťo, súboj! Dobre, nevadí, dotlač sám! Alex, trojku dotlač, alebo posuň ju Prepelicovi. Tlač! Môžeš, Timo, môžeš, tlač, Maťo, áno! Nahrať červeným. Čo vy nevidíte, alebo čo? Kubo, ty čo si dneska? Trikrát máš ísť do hlavy, ty ideš nejakou nohou. To na to sa nedá pozerať. Hádže tam niekto hada, ty prídeš k nemu takto na meter, namiesto toho, aby si obsadil hráča, ty prídeš na meter k nemu a on cez teba hodí aut a ty si vypojený. Nevyleď, Adam, čúvaj, lebo ti ide tandem, čúvaj. Tak, zústo, áno, super. Nie je toto, Alex. Nie, ale nesprav mi tam faul! Leo, Adam, Alex! Roman, preber hráčov napravo! Pozor na kop! Dobre, dohraj to, Maťo!
Dobre, dobre, kľudne, postav sa mu. Alex, postavte si to kľudne. Hore na 16. Peťo, poď viac teraz. Dobre, poďte k sebe, k Simonovi. Hraj to na Simona. Peťo, k Simonovi až ohľade. Tam! Kľudne. Ale zatopni to za tým. Nechaj, loptu, nechaj. Ale veď si faul zapískam najprv. Nie, tam nebol faul, ale loptu tam dá. Potom stalo a to si píšu. Vítaj, Roman, dajme. Alex je. A druhá. Zakni, Peťo. Áno, máme, dobre, choď. Adam Hadže, nechaj ty hore, choď. Dobre, Hadže. Dostup, Šimon, môžeš. Vy sa bránite seba dvaja, Maťo s Lacom asi. Tlak, Roman, ešte. Môžeš. Maťo, pravá ruka. Tlak. Super, Alex. Poď, Simon. Poď. Vytlač hore. Peťo, nie do stredu, on nepustí. Teraz ideš ty. Teraz ideš. Tlak, Laco, tlak. Poď. No ty. Peťo, lepšie prebratie. Sám. Simon, rozbehni ťara. Simon, ťara. Dobre, kľudne máme. Adam Hadže. Čau. Poď ďalej 16, 2 metre máš byť od mňa, poďme. Od čiary to háč, Simon, rozbehni do čiary. Roman, ďačí! Rozbíjaj ruky. Super, Alex. Tam Adam, ber hore. Ber hore. Laco, veď ty strátiš každú loptu. Máš, Simon. Máš. Áno, Simon, ešte. Tam, dotyk, a Timo ide. Dotyk. Maťo, Lekeň, prečo chceš tu pretlačiť? Máš Laca pod sebou, mu to daj! Timo je tam sám, on ho vidí! Súvaj! Kľudne, Alex, tak, kľudne, sám si. Ponúka v strede. Sám, ber hore. A Timo, druhá. Nepripravené. Anita, vieš, keď im dáš niečo na trhu robiť. Adam! Nie, no lebo nemá silu v nohách. Adam, tam sa nehrajme s tým! Tak to daj špicom aj hore! Nemôžeš tam chcieť niečo tvoriť! Laco, tu myslíte viac. Maťo, tak taký som mu Maťovi nech ti už sklepne. Ty čo chceš pretlačať? Koho? Preto sklepni Lacovi, môže dať druhú. No vy si myslíte, že ste všetci futbalisti. No kde ste futbalisti? Akí? Keď sa ten ide nahrať, nahrá hockomu. Ja sa tu mám ešte kvôli ním rozčulovať, nie, ma tu jebne za chvíľu. Peťo, do stredu viac teraz! Na čo si tam? Suboj. Vidíš? Toto je to, že keby je v strede, tak tá prihrávka tam neprejde. Ten to len tak nekričím. Peťo, do stredu viac teraz! Ten to len tak nekričím. Keď príde mu prihrávka do čiary, potom ideš. Len ti otvoríš prihrávky do stredu.
individuálne, nie silou. Tak, tam byte. Koľko chcete prestávku? 10, 5? 5 minút stačí. Dobre, 5 minút. 5 minút vám stačí. Berte veci, poďte tam do rohu. Mužky!